Minister pôdohospodárstva Richard Takáč sa v novom videu venoval útoku na plynovody Nord Stream, za ktoré Nemecko vyšetruje ukrajinského inštruktora potápania, ktorý mal byť súčasťou sabotážneho týmu. Minister Takáč hovorí, ak je Ukrajina zodpovedná za útoky na Nord Stream, mala by čeliť tvrdej reakcii. Tak ako to požadovala Uršula von der Leyen krátko po útoku. Prečo? lebo útok na plynovody Nord Stream bola sabotáž na európskej energetickej infraštruktúre a nechať tento útok bez razantnej odpovede by bol nebezpečný precedens. Americké a nemecké médiá zverejnili podrobné investigatívne reportáže o tom, kto mal útoky plynovodu Nord Stream naplánovať a ako k ním konkrétne došlo. Vrátane nechutných detajlov vysokopostavení ukrajinskí dôstojníci a podnikatelia mali napríklad podľa Wall Street Journal prísť na nápad zaútočiť na Nord Stream pod vplyvom alkoholu. Podľa nemeckých médií tamojšia prokuratúra už vydala zatýkač na ukrajinského potápača. Stihol však údajne uniknúť cez Polsko na Ukrajinu a tá ho nemieni vydať. Najvyššia predstaviteľka Európskej únie, Uršula von der Leyen, po útoku v roku 2022 vyhlásila, že ide o sabotáž. Uviedla aj, že akékoľvek úmyselné narušenie európskej energetickej infraštruktúry je neakceptovateľné a najmä, citujem, povedie k najsilnejšej možnej reakcii. Ani slovo nezaznelo o tom, že by to neplatilo, ak by za útokom stále stála potenciálne Ukrajina. Podka. Reakcia Európskej únie bola v čase útoku úplne logická, lebo išlo o sabotáž na európsku energetiku a ponechanie tohto násilného aktu bez tvrdej reakcie by bolo nebezpečným precedensom. A čo sa deje teraz? Keď podozrenie, že za útokom je Ukrajina značne zosilneli a dokonca aj denníken píše, že je to vysokopravdepodobné. Nič. Popredný európsky aj naši politici ktorí zároveň aktívne podporujú vojnu na Ukrajine, o akejkoľvek prípadnej zodpovednosti Ukrajiny mlčia. Kde sú naše progresívne médiá, ktoré z útoku obviňovali Rusko? Nemlčal však český prezident či polský premiér. Podľa Petra Pavla, ak by útok na Nord Stream spáchala Ukrajina, mohol byť legitímny, lebo zabraňoval toku peňazí do Ruska. Ja som úplne v šoku. Lebo podľa tejto logiky by Ukrajinci mali právo napríklad zaútočiť na naše mochovce alebo slovnaft. Hovorca nemeckého kancelára v reakcii aj na slová českého prezidenta minulý týždeň 26.8. uviedol, že poškodenie plynovodov bol zločin, ktorý musí byť vyšetrený. Ja akékoľvek legitimizovanie minulých či budúcich útokov na infraštruktúru členských krajín Európskej únie absolútne odmietam. Pýtam sa, stále platí, či už neplatí oficiálne stanovisko Uršuli von der Leyen, že vinník sabotáže bude zo strany Európskej únie čeliť najsilnejšej možnej reakcii, teda tvrdým následkom, povedal minister Takáč vo videu. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.